Víta vás sprievodca spoločnou poľnohospodárskou politikou Európskej únie. Ambíciou sprievodcu spoločnou poľnohospodárskou politikou je priblížiť záujemcom o problematiku agrosektora základy fungovania poľnohospodárstva v Európskej únii, a teda aj na Slovensku. Priemerné čísla hovoria, že Európska únia je najväčším producentom potravín na svete. Rozdiel v percentuálnom prínose poľnohospodárov niektorých členských krajín pre hrubý domáci produkt je však viac ako 15-násobný. Napriek tomu, že poľnohospodárstvo zamestnáva iba 5% zamestnancov a produkuje iba 1,6% hrubého domáceho produktu Európskej únie, spoločná poľnohospodárska politika tvorí druhú najväčšiu časť európskeho rozpočtu. Metódy a princípy fungovania spoločnej poľnohospodárskej politiky. Spoločná poľnohospodárska politika je založená na troch základných princípoch: jednotný poľnohospodársky trh, zvýhodnenie produkcie z krajín Európskej únie na úkor vonkajšej konkurencie a finančná solidarita. Úlohy spoločnej poľnohospodárskej politiky. Jej úlohou je najmä zvýšiť produktivitu poľnohospodárstva, zaistiť zodpovedajúcu životnú úroveň poľnohospodárskej komunity, stabilizovať trhy s poľnohospodárskymi komoditami, zaistiť plynulé zásobovanie a zaistiť dodávky spotrebiteľom za rozumné ceny. Súčasná spoločná poľnohospodárska politika. Reforma z roku 2003 predstavuje jej najradikálnejšiu premenu. Hlavné prvky reformovanej spoločnej poľnohospodárskej politiky sú: jednotná poľnohospodárska platba na podporu udržateľného poľnohospodárstva, krížové plnenie, nový poľnohospodársky poradenský systém, posilnenie rozvoja vidieka a mladých poľnohospodárov, nové motivácie pre poľnohospodárov, zabezpečenie finančnej disciplíny a stabilizácia trhu a skvalitnenie organizácií spoločného trhu. Financovanie spoločnej poľnohospodárskej politiky. Financovanie prebieha za pomoci dvoch fondov zriadených v roku 2005, a to Európskeho poľnohospodárskeho záručného fondu a Európskeho poľnohospodárskeho fondu pre rozvoj vidieka. Hlavné nástroje spoločnej poľnohospodárskej politiky. K súčasným nástrojom regulácie slovenského poľnohospodárskeho trhu prostredníctvom spoločnej poľnohospodárskej politiky patria najmä priame platby, intervenčné opatrenia, kvótne systémy, vývozné a dovozné licencie, vývozné dotácie a štrukturálne prostriedky. Hlavné nástroje spoločnej poľnohospodárskej politiky v Slovenskej republike. Aktuálne priame podpory zo zdrojov Európskeho poľnohospodárskeho záručného fondu na Slovensku zahŕňajú jednotnú platbu na plochu, platbu na pestovanie energetických plodín, osobitnú platbu na cukor, osobitnú platbu na ovocie a zeleninu a prechodnú platbu na rajčiaky. Okrem priamych platieb už od okamžiku vstupu do Európskej únie môžu slovenskí poľnohospodári využívať aj ďalšie prvky spoločnej poľnohospodárskej politiky vrátane tzv. Trhových opatrení. Ceny, ktoré poľnohospodári dostanú za svoje výrobky, sú podporované rovnakým spôsobom ako v Európskej únii. Intervenčné nákupy za intervenčné ceny, ochrana domáceho trhu za pomoci dovozných ciel, exportné dotácie na prebytky, súkromné skladovanie a podobne. Tieto opatrenia pôsobia ako stabilizačný mechanizmus cien poľnohospodárskych produktov a príjmov poľnohospodárov.